Čaute, čaute, mastiče, mastička, mastičatá. Zdravia z Dochnák a vítam vás pri ďalšej časti z hry Firewatch. Áno, nasekali sme tam už 2500 lajkov a zároveň, ako to je možné, vysvetlite mi, ako to je možné. Proste, keď na vás trošku nakričím, tak hneď tam je 3000 lajkov. Keď nenakričím, tak sme lenivučky a neviem čo a kašleme na to. Takže, neviem, asi budem na vás kričať veľmi často. Takže ďakujem za podporu minulej časti. Dúfam, že aj túto tu si krásne rozbehneme a krásne si užijeme. Vy, čo ste mali nejaké veci, tak sa chcem k ním vrátiť. Áno, tých kníh, ktoré tu máme. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ich tu máme. Že vraj ich je dokopy sa mi zdá 9 alebo tak nejak. Áno, že sa dajú zbierať a potom následne ich sem dávať. Neviem, akým štýlom, pretože mne sa zdalo, keď som chytil tú knihu niekde, tak sa nedala uložiť. Ale skúsim to, keď nájdem nejakú knihu teraz, tak to spravíme. Dobre, toto máme. Ďalšiu vec, ktorú ste sa chceli poinformovať, je, že ako je možné, že on tu má wedding ring len takto položený. Čo toto má znamenať? Takže zvláštne, asi keď spí, tak si akože nedá. Počkaj, čo s týmto? Nechcem to hodiť. Oh. Tak to polož naspäť. Chlape, veď buď trošku tak. Toto sme už... Desk drawer, to sme už videli, jasné. Toto. Zasvietime si. Tento kamienok čo? Nič. Dobre, čiže si nasadíme tento ring. A teraz čo? Zoberieme si ho so sebou alebo nie? Jasné, že si ho zoberieme so sebou. No. Počkej, a do... OK, a má ho na ruke? To som chcel vidieť, ale... Neviem, či... Na tejto ruke to nemá. No neviem, nevyzerá, že by to mal. Ale... Čo, zoberieme si túto? Korytnáčku na prechádzku? Nech ide s nami? Alebo čo ja viem. A poďme si zobrať, čo sa tu bude flakať sama. Poď, ješ s nami, ženská. Jasné. Ohohoj, zlatužík, čau. No poď. Akože... Flora of the... Oh, to som ešte nereportoval. OK. OK, yeah, it's up. Why are you acting like this? Great. Just wonderful. Do you see the tree in the top row, second from the left? Sure. It's the, No. You don't need to tell me. Just, internalize it. It's a great tree. And there's an area called, that tree's name in your sector that maybe you should take a midday hike to. Maybe. Okay. Čiže ideme do Cottonwood. Okay. Oh! Yeah, okay. Maybe I should go for a hike. Nothing like an afternoon in the Rockies, I tell ya. Radio me the moment you get there. Okay. Just tam mám prísť, keď tam mám sa jeho keď tam prídem, tak. Which tree am I supposed to internalize? Kam máme tento Cottonwood? Top row, second from the left. No. Head to a place named after that tree and you'll have a wonderful afternoon. Oh, wonderful afternoon budem mať. Už tokám, aké najkrajší afternoon bude mať. Dobre, padáme preč, ber si ten baťoch a frčíme. Dobre, the flapjack fire, ešte reportneme. Whoa, the flapjack fire isn't going anywhere, huh? No, that's why those guys came out to burn that line. It's at the stage where all we can do is pay attention to it. They're okay. They're not gonna try to put it out? Not yet, apparently. No wow, super. Takže ten flapjack fire si tam horí a horí a nikto s tým nič nejde robiť. OK, tak padáme, poď. Nemôžem bežať, čo mám taký ťažký batoh, alebo čo? Dobre, poď, ideme Henry. Takže túto časť plánujem spraviť takú fresh, takú 30-40 minút max, pretože viem, že už nás toho veľa nečaká, možno tak maximálne hodina a pol gameplayu. Čiže chcem dať poslednú takú dlhšiu, aby sme si spravili takú dobrú bodečku za tým všetkým, čo si tu máme, čo si tu užívame. No, čo sa tu zmenilo počasie, alebo čo? Alebo sa mi to zdá? Čakaj, čo toto je? Spigot. Turn. Oh, OK, voda, super. Cisterna s vodou, OK, a to som ešte nevidel vtedy. Dobre, nevadí. Takže padáme odtiaľto, ale viac si travy asi narastlo, či nie? Zase mi to tu nejaké zarastené. OK, takže kam sa chystáme? Do Cottonwood Creek. OK, gate, my sme tu a máme... Cottonwood Creek, OK, čiže ideme správne? Čiže tu by sme mali ísť dole teraz. Čiže mali by sme ísť na south. A to je tu. Tak, čiže tady to by sme mali ísť. Že by tady to alebo? No ukáž. Tu tady cesta vede niekam, nebo nikam. Asi tady to, tady po tento kríčok, alebo...
pod kríčok, pod stromček si to prejdeme. No dobre. Čiže čo som chcel povedať vlastne? Ani už neviem, ale uvidíme, ako sa to všetko vyklbí. Vy ste aj hovorili, vyvrbí. Ó, aj tu je cestička. Pozrime sa, tu sme ešte asi neboli. Kam to idem? Ó, tak tu sme vážne ešte neboli. Poďme preskúmať, len tak sa mrkneme. Či tu niečo nájdem, alebo nič. Okej. Malý. Čo to je za cesta? Toto sme ešte asi nešli, že? Pozrite sa, kde som zablúdil. Ale treba ísť pohľadať, pretože mne sa zdá, že o chvíľu už bude koniec hry, tak... Nech ešte si čo tu nájdeme, mohol by som to podliezť, nie? Takže to musím obísť. Dobre, teraz si hovoríte určite, na čo sa tu flákáš, chod za príbehom, jasné, že idem hneď. Ó, pozrite sa! Ja som to hovoril. Jasne, kvôli tomu chodím po týchto veciach, aby som našiel takéto veci, ktoré nikto iný nenájde. Takže, aha. Impassable rock slide. Čiže sa asi nedá zájde to prejsť. Delilah, the path out here is blocked off. Henry, why don't we talk about that when you've taken your hike? Please, Henry. OK, čiže mi povedala, že ty Dilino, na čo sa tady trepeš, keď máš ísť z druhou stranu? OK. Tak ja som len tak chcel akože prísť trošku, voňať niečo a tak. A trošku pohľad, tady to stromík sa dá behnúť? Nedá. Dobre. Čiže sme tu nič extra nenašli, ale mne sa spravilo lepšie na srdiečku, takže úplne sme v pohode z toho všetci. Dobre, čiže, teraz pôjdeme, budeme pokračovať v podstate na ten south, či kam to mierim? Tu nie. A dostanem sa až tam k tomu bodu. Pozriem sa. Áno, teraz idem na tú cestu, to tu obídem. Áno, môžem ísť spodkom alebo vrchom. Tak. Máme tady. Neviem, či už som tady išiel. Máme aj save, tak tu sa možno niečo udeje. Nič, nevidím. Nič. Boli sme už tu pri tejto časti? Myslím sa, že nie. No jasné, že nie. Firebreak. Poďme sa pozrieť. Takže takto tu budeme skúmať tieto veci. O, mám tam kešku, páni, dámy, masičky. Ratatata. Či ako sa to hovorí vlastne, to ten zdochliak to hovorí, ten trubírok. No dobre, takže tu si to preskáčem krásne. Ako veľký panis. Jump. A kde to sme už išli, duším? A toto sme už videli? Open? Oh, nie, dobre. Nádhera. Máme, čo tu nájdeme? Okej. Two forks, two lake. Cotton wood, okej, prepíšem si informácie. Fajn, čiže máme novú kešku nájdenú. Pozriem sa, kde sa tu nachádzam vlastne. Okej, a dá sa aj tady to ísť, pozrite sa, krásne ideme do Cotton Woodu. Len inou cestou. O to lepšie sme si našli fleka. Neviem, čo zapísal chlapeček, ale teším sa s ním. Dobre, tam je note, tu je kniha. No, vidíte? Ja ju nemôžem zo sebou zobrať, ja by som ju musel takto niesť celý čas v rukách, aby som ju tam dokázal položiť. Examine alebo drop, Ečkom si ju neprivlastním. Čiže zaujímavé, že? Zaujímavé, dokonca tu sú dve knihy. Jedna a tu je druhá. The Accidental Savior. Akože tieto som ešte nevidel vôbec. Zaujímavé. Not just another James Bond. Okej. A nejak tu je veľa v tejto keške. Toilet paper. Ten by sa mi zišiel. Tým by som potreboval poutierať. Čo tu máme? Jane? Ďalšia kniha? Ty kokso. Ja tam podám. Naspäť. Ale, dobre. Čo tu ešte máme? Toilet paper. Dosť naložená keška táto. To je všetko. No dobre. Podáme to tam naspäť. Nech nesem bordela, ale nechám si to otvorené, aby som videl z diaľky, že už som tu bol. Ešte tú notu si prečítame, že čo tam je. Tak, nájdu tam všetko pekne. Tak, čo tu píše? No, read, alebo takto? Nie. OK, čiže vyzerá, že toto sme ešte nečítali. Takže, pozrieme sa na to, zoom. Že hádaj Dave, že kto ide von z Debbie ďalší týždeň. Že nie ten šupák Steve, ale áno, tvoj chlapík Ron.
Ha, že bol pozrieť nového chalana niekde pri Two Forks, tam, kde my bývame, a že počul, ako sa sám so sebou rozprával. Takže, že si uvedomil, že radšej ostane ďalej, že sa bude držať ďalej. A že sa nazdáva, že práve sem chodia iba trošku takí trubnutí ľudia, perverzní a trošku mimo. Takže si z toho nerobí veľkú hlavu. A že oni dvaja sú úplne v pohode, Dave a Ron. Takže zaujímavé, zaujímavé. Možno ten Dave a Ron bude mať niečo dočinenia s tým všetkým, čo sa tu deje. Dobre, čiže predpokladám, že potrebujem ísť tadeto. Dobre, mrkneme. A čo sa tak stmieva? Sa mi nepáči, to sa mi nepáči. Vidím cez ten zhoretý les, ale z tej druhej strany jasné. Jasné, jasné, tady to prejdeme. Uvidím, či vyťahnem sekeru, keď ju budem potrebovať. Aha, ukáž to. Ukáž to, no som tu. Teraz by som mal ísť doprava. Sem. Mhm. Tu sme už asi aj boli, keď si pamätáte, že? Či? Sa mi to zdá? Mne sa zdá, že hej, na tejto lúke. Sme si to už frčali. Počkaj, či tam niečo nie je. Počujete, ako keby ma niekto sledoval. Máme tu save? Máme tu save? Áno, to je ten strom, asi ten Cottonwood. Jasné, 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 jasné. Tak poď o chvíľu to asi zreportujeme. Sekunda, krásny zapad slnka. Oh, moje umelecké oko si prosí toto vyfotiť. Tak, nádhera. Nádhera, vidíte tak, ja som šikovný. Za to si zaslúžime lajčik všetci. Že máme také dobré oko, pána zdochlýho. No dobre. Hop. A kde je ten Cottonwood? A kde je? Kde sa mám ohlásiť tej žene našej? Veď som tu. Cottonwood Creek. Dievča šťastný. Si veľa, že keď tu budem, tak sa ti mám ozvať. Nedá sa. Nedá sa jej ozvať. Nedá sa tej žene ozvať. Čo to má znamenať? O, motýlik, ahoj. O! Už tu niečo bolo, čo som mohol spraviť. Kde si tu bol text? Kde ho nájdem, kde ho nájdem? No, menší strich. Blúdil som tu, blúdil, ale neviem, nikde som to nenašiel. Pozrite, tu som našiel tú lyžu. Tu sme už boli, keď si pamätáte. Nič sa tu nedá s tým robiť, ani reportovať, ani nič. Takže skúsime ísť sem nižšie, možno tu niekde tu bude. Kde si to máme pohnúť. A je to sa dá prejsť na druhú stranu, alebo nie? To neskočím. Okej. Ty fogo, vylesím na kameň a potom neviem z neho zliesť, čo? Dobre, skúsime tady to. Sa mi to nezdá, kde by tu mohol byť ten Cottonwood Creek. Okej. Sem sa skúsim ešte dostať. O, Cottonwood Creek. Okej, tak zahlasíme. Som tu. I'm here at Cottonwood Creek. You see the cash box there? It must be around here somewhere. It is. Find it and open it. I changed the code. It's 5678. Are you kidding me? I was in a rush. Čiže zmenila kód na 5678, že bola v rýchlosti, že sorry, no. OK, vidím ju. OK, found the cash box. Great, open it. Dobre. 5678. Nádhera. OK. Čo si mi tu nechala, dievča moje zlaté? Knižočku New Radio, oho! The Blind Reds kniha, Hodím to naspäť. Mohol by som si to ponosiť, ale tak čo už? Toto už sme si opísali, čiže nové rádio. I found out you left me. Chápeš, musíme byť akože potichu, aby tí, čo nás počúvajú, aby nevedeli, že si ide vymeniť vysielačky. I found what you left me. Good. Call me back with... when you have it. OK, tak berem nové rádio. I got it now. Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio. Hopefully. Holy fuck, Henry, we have to get into that site. OK, musíme sa tam dostať jednoznačne. What the fuck is going on? Whatever these people are doing is illegal, right? What the fuck is going on? People are listening to us? I don't know. Our radios are tapped? Are you fucking serious? Our radios are definitely tapped. That's why I left you the one you just got. No, I'm pretty sure something's wrong. How is this even possible? I don't know, Henry.
What do you know? You know that I'm scared. Že čo vieš, že vieš, že je akurát vystrašená. OK. None of it makes any sense. I just changed clothes laying on the floor because I don't know who could be watching. Are there any other lookouts this is happening to? Someone else in on this? Anyone? This is just happening to us. Everyone else is fine. Are you sure? Yes. I've tried to bring it up to Chimney Rock, Elk's Fork, and Beartooth Lookout, and every one of them got confused. Asked me if I'm okay and if I need to be relieved. Our fucking state coordinator asked if I was just having lady troubles. So no. This isn't happening to anyone else, and I'm done asking. Okay, super. Čiže nikomu inému sa to nedeje, iba nám. Skvelé. I'm going to find an answer. Presne tak, budem hero, budem frajer, hrdina. Nájdem odpovede. I'm headed back to the gate, and now that I've got an axe, we'll know something soon. You need to get into that site. Call me when you find something. Okay, čiže musíme sa tam dostať. Zavolám ti, keď sa tam dostanem. Dobre, nerobím si strandy, nebojte sa, nerobím si strandy, beriem to úplne vážne, lebo je to vážna hra, čiže vážne sa k tomu budeme správať. Potrebujem sa dostať až sem, no ty vogo. No dobré, ale aspoň pôjdem po cestičke a držím sa doľava, až kým dojdem sem a to by som mal takto prejsť. No ty vogo, do štreka, kde je tá cesta? Tu prejdeme na tú druhú stranu a tam sa pôjdeme prejsť asi. Dúfam, že to ide. A keď nie, tak máme smolu. Smolu. Cinky linky cink. Mám prejsť cez tento lesiček zhorený. Správne, dobre, ideme, teraz to je správne. OK, cool. Trochu sme sa prešli, veď čo? Času máme dosť, takže čo by sme sa nepoflakali trochu navyše. Škoda, že tá hudba nehrá v každej časti tej hry. Hey. Proste. Oh. I just thought of something not great. No, čo to bude? O čom premýšľaš? Čo to asi je? Čo to that je? Is it? I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back. Aha, chápem. Oh shit. My thoughts exactly. Our radios were tapped. And now someone probably has a transcript of that entire conversation. And I've filed a report that's a blatant lie. Oh my god. Those girls are still missing. Yep. No wow, tak to si spravila veľmi zle, dievča. Fuck. Fuck, Delilah. Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this. No wow. Čo to tu máme? John C. Lake. OK, idem správne. No, čiže sa to trochu zamotalo tým, že sme v podstate, neviem, či pri tej komunikácii, keď som jej vtedy sme to rozoberali ten problém, či si mi hovoril, že má byť radšej ticho. Zvláštne. Ale OK, ale potom prečo by sme dostali baterku po hlave zase, alebo s čím sme dostali? Hej, to sa mi proste nezdá, že prečo by nás tým pádom išiel niekto zničiť. Ale zase, keď na druhej strane, keď si zoberieme, že niekto nás akože odpočúval, respektíve, keď boli prepisy tých telefonátov, tak je to možné, že sa to dá s tým spájať, že nejaký agent nás počúva, alebo čo ja viem, nejaká horská polícia, alebo čo? No čo už, dobre, zistíme o chvíľu. Ideme sa teraz prebúrať za ten plot. Idem to tam rozmašírovať úplne na kaši. Tak dúfam, že sa to podarí a som zvedavý úplne, že čo tam bude. Že čo sa tam dočkáme? Ha. Mami, sadie to dole, že by? Počkaj, toto je south. Áno, a ja mierim south. Tak nechcem ísť na south. Chcem ísť sem na druhú stranu. Presne tak, hore a tu sa dostať k tejto bráne. Dobre, ideme správať. Nebudem vám toto strieť, pretože to je škoda sa tu radšej môžeme pokochať pekne touto hrou a prostredím, ako vám to strihať. Nie je to také klasické presúvanie. A tu sa mi zdá, že sme predtým stretli niečo. Toho Mivala, či nie? Áno, sa mi zdá, že tu niekde bol. A už nie. No, a to je všetko? To je všetko? To som akože tu zabludil? What?
What? A už sa aj stmieva dokeľo, nechcel by som tu ostať akože len tak zatvorený. No zase aj tak si to musím obísť. Toto máš štve, že proste... Nemajú dve cesty. Hej, v niektorých prípadoch. Proste vleziem do nejakej džúry, ale tak to je v prírode. Mi niekto povie, takže verím, že to tak je, no. Oheň zásený, žiadne zbytky tu neostali. O, čiže my sa dostávame naspäť k jazeru? Áno, a musíme to prejsť. A vlastne tam sa muselo dať prejsť na tú druhú stranu, zoskočiť. Mne sa zdá, že to malo fungovať tam niekde. Tá druhá strana. Sakriš, no čo už. Tu bude nejaký odkaz ešte na kameni? Nie, nič tu nevidím. OK, čiže pôjdeme tadeto, cez ten pník, jasné, to si pamätám. Tu sme dostali po hlave. Jasne, tu teraz. Tu teraz, že? Či? Áno. Tamto obídem. Ako si to pamätám. Áno, keška otvorená, pretože už som ju vybral. Dobre. A kde si sem by sa malo ísť hore? Počkaj, či už som to prešiel? Ja už som to prešiel, ja idiot. No wow. Fakt dosť malá mapa, dá sa... po nej fungovať veľmi rýchlo. Sem hore asi. Dobre. Sme si istí. Dobre, ideme dole. Fuf, tak trošku dlhá cesta. Možno vám tam mierne niečo prestihnem. Ale len také moje nejaké zlé tušaky. No poď. Ideme. Toto tu je čo? Kameň na kameni. Dobre, sejvíček tu prešiel, takže asi sa tu niečo stane. Už sa veľmi teším. Dúfam, že sa tešíte so mnou. Fence. Tu je fence. Dobre, a tu by mal byť niekde ten... Tu sú. Tie vrata. OK. I'm busting the gate down. There's nobody around and it's the quickest way in. Copy that. Dobre. Hudba sa začína. Poďme dovnútra. I smashed open the gate. Should I try to fix or hide this? No, screw it. Okay then. Ha! Že či to mám sa snažiť nejak zakamuflovať, že som tu nebol. A hovorí, že... Kašli na to. OK, takže ideme. Au! Včelička jedna. Pick up. Čo tu máme napísané? Poď sa pozrieť. Report. Bee stink. Poštípala ma včela. Okay. Is that it? Yeah. Okay. Did it hurt? Yes, kind of. Či to bolelo? Okay, I'm sorry. Dobre, super. Poďme prečítať. If you are trying to reach Dr. Simmons, he's inside. No, nič, čo by sme sa nejak dozvedeli, alebo takto. Beriem, čiže iba tam bola hláška o nejakých doktoroch a takýchto ľuďoch a tak ďalej. A máme aj baterku, keby sme si potrebovali svietiť. Wow. Musím prehľadať celé. Buďme potichu. Tak. Tuto preskočím? Zajímavé. Všetci tady to skáču, hej? Nielen ja. Okej. Nechám takto trošku vychladnúť emócie. Veľmi dobre to je. Neviem, či tu je nejaký secret alebo nejaký easter egg, čo by sme mohli nájsť. Či je tu len jedna cesta alebo ako? Počkaj, pozrieme sa. No, vyzerá, že... Áno, tu sa to bude rozdvojovať. Čiže teoreticky, ale to je iba okolo toho kameňa. Takže poďme sem sa pozrieť. Wow, čo tu je za maják? Monitoring tower. To je nejaká vec, čo to monitoruje. OK, tak to chce fotku. Máme aj so západom slnka. Nech to je trošku efektívne. Počkaj.
Dobre, máme dôkaz. Generator, monitoring tower. Okay, reportujem. At the site. I don't see anybody around. Lucky for us. Yeah, lucky for us. Dee, there is some serious comms equipment out here, wireless stuff. What do you mean? I'm talking a big 20-foot tall transmission tower. And they could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them. No pekne. Takže je zašito takto v horách, alebo v tejto oblasti, aby nikto to nemohol vidieť. Dobre, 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 čiže aj lookout. OK, OK, hľadáme ďalej, poďme, poďme, poďme. Prídeme na clawback. Ale neviem, alebo si skončíme úplne toto celé, neviem, koľko to má. Nerad by som potom točil už iba... Oh. Oh. To čo to je, nejaká veterinárna stanica, alebo čo? Pozrite, pozrite, pozrite. Tam niekto, nikto tam nie je zatiaľ. No wow. Beeping equipment. And there are all sorts of contraptions and shit out here. Like what? Dishes and stuff on metal legs. There are wires all over the place. I don't know. I'm not really up on high tech. I mean, how the hell did they get all this stuff out here? The Army Corps of Engineers put our towers out here, so... You think it was the government? I have no idea. I just mean it's possible. I mean, every once in a while I'll meet a lookout who's deep into that, like, black helicopter conspiracy shit. Maybe they actually flew it out here in one of those. Okay, okay, čiže už obvinujeme z toho vládu, že to môže za tým byť vláda. Som zvedavý, tu neotvorím. Okay. Poďme sa pozrieť, čo to tu je. Oh. Holy moly, tent. I'm in their main tent. What's it like? It's definitely some sort of monitoring station. I just wonder where they are. All of their stuff is here. And they know you're there, so see what you can find and get out. Dobre, dobre, dobre. Čiže mi niečo nájsť? A padáme sa ďalto. I think I found the thing they used to track us. Holy shit. You know, you swear, like, a lot. Not the time, Hank. Anyway, it's called a wave receiver. Looks like it picks up anything that emits a signal. It's got basic orienteering capabilities, everything. Holy... Holy shit, Henry. Yeah, holy shit. Holy shit! Yes! Tu je nejaký receiver? This wave receiver thing in a crate. It looks like their prized piece of equipment. Well, it's ours now. Okay, čo s ním? What? Čo s tým, čo s tým? Oh, wave receiver. Okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy. I can hear it. What's it after? I don't know. I'm gonna go find out. Dobre, že máme nájsť, že po čom to ide. Dobre. Kot, ale ešte. Poreportujem všetko, čo sa dá. No. No, kde to bolo? Tak. This place sleeps three. They've got a row of cots here. I want to know what that thing finds. Look, you should get out before they come back. Dobre, mes. Yeah, I think this thing is responding to something in this pile of crap on the desk. Dig through it. Oh, black box, inspect. Čo to je? Oh, my sme subjekty. My sme sledované subjekty. Come on. Oh, my goodies. Are you shitting me? What is it? There's a folder of reports here. What do they say? They're assessments about the two of us. Stuff in here about Julia. Like what? Stuff I didn't tell you. This is... What does it say about me? You said there was one about me. And it looks like they've been following me around. What I do when I'm out hiking? Jesus! Henry, do you hear me?
Since you and your boyfriend are still together. What? We're not. They're messing with us. Yeah, okay. They are. How do they even know who he is? How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down. Ha, mali by sme spaliť celé miesto. To je insane, to je nemožné. Delilah. What? Think about it. I am, and I think it's insane. They'd be fucked. Yeah, and how about if that fire comes up the mountain? Or someone were to die in it? We call it in? We call it in? Yeah, maybe. My God, Delilah, no. No way. Well, maybe it's not the best idea. Yeah, it's definitely not the best idea. Oh, I'm so fucking wound up! No wow, takže sme úplne prdelke, nevieme čo máme robiť. It's okay, I'm heading back. Vrátim sa naspäť. I'm just gonna hike back. We have the wave receiver and tomorrow we can figure out what to do. Okay, čiže mám sa teraz vrátiť úplne pohode naspäť. Earthquake monitor, poď ešte toto. This desk seems to be where all the monitoring is recorded. Just dials and computers and sorts of doodads. Holy shit, you don't think they're able to record our heart rate stuff, do you? Seriously, at this stage, I'd believe just about anything. No wow. Earthquake monitor, prečo to nemôžem? No, poď ešte. Hey, this desk seems to be where all the monitoring is recorded. Just dials and computers and sorts of doodads. Holy shit, you don't think they're able to record our heart rate and stuff, do you? Okay. Shit. Got a map here that confirms they're tracking our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take. Are you positive it's you? I'm not sure, but I think so. Takže nevieme, čo sledovali, barometer nejaký? To už sme všetko asi hovorili. Všetko sme už... Hey, this desk seems to be where all the monitoring is recorded. Jasne, už máme všetko. Just dials and... Dobre, už máme. Record our heart rate. Tu máš, hodím ti. Seriously, at this stage, I believe just about anything. Okay. Čo ešte? Akože mám teraz ísť preč? Tam je Delilah, alebo to som ja? To je Delilah. Ale mala by tu vidieť! O tam mať. No, aj keď... Tak... Pomenej, ale tak čo už. Dobre, spravíme to tak, že tu si toto skončíme. Soil grid, oh. They're doing something with the soil out here too. It's all gridded off. Hey, maybe you were right about the lichens. Takže tu niečo robia s touto zeminou. Počkaj, ja sa ešte pozriem do týchto. No, prečo tu nemám to, čo som ukradol? Tu mám akurát niečo tu, že 4 subjekty akože sledujú. Aha, male, female, male. Frequency, jasné. Tu forks area, či to budem ja. Console previous data. Food intake. Možno to bude tie ženské, male, female. Čiže toto bude Delilah. A toto bude... Kto? Ty dvaja asi, Ron aj tento. Copulation, conflict with other males. Jasne, toto bude títo dvaja, Ron a Dave asi, alebo ako sa volali. No proste nejak to tu neviem vôbec nájsť, vôbec, ale že vôbec, takže neviem, kde sú tie papiere. Nevadí, ideme ďalej, posúvame sa. Som zvedavý. Už je nejaká tma, ale ešte sa dá, ešte zvládame. Hudbička nám hovorí, že si v prdelke, zdochlinár. Si v úplnej prdelke. Dobre, toto sme prehľadali. No som zvedavý, čo sa bude diať. O chvíľu si to video skončíme, pretože sa mi zdá, že ešte tak máme možno nejakých 40-50 minút do konca. Nechcem zase spraviť jedno veľké video, ale radšej dve normálne. Také 40-ky, ako sme zvyknutí. Čiže ešte tomu niečo dáme. Kam teraz akože mám ísť? Kadeľ, akože preč odtiaľto? Ako som prišiel? Počkaj, tuto je, aha. Poď. Jump. Oh! What the heck? Whoa. Oh shit! Dude, shit! Come on, smoke! Tu niečo horí! Čo tu horí? Henry? No? I think there is smoke coming from north of Jonesy Lake. Áno, to vidím. That is suspiciously close to where you just were. Do you see it? Áno, vidím ho. Jesus, okay, yeah, I see it. What the hell happened to you? It's definitely not the best idea.
It wasn't me. What the hell? What do we do? Ignore it, Colitin. I don't know. Colic. Do we just treat it like a normal fire? Určite áno, určite áno. Colitin, I could... Ty vogo. It's not a normal fire, though, but... maybe it is, God. Colitin. Just call it in like any other fire. And what about who started it? What about them? The person who started it? Yeah. We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I don't know what to do about that. Except get the hell out. Yes, get us the hell out Dobre. Of here. Idem, padám. Oh! 77. deň. Okej. Uff, dobre, drama to nabralo úplne perfektne. Wow, super. Taký fakt, že minule som povedal twist plot, ale je to plot twist. Aby to malo byť správne. Čiže, wow, komu píšeme? Čo to píšem? Who is listening to us? Okej, poďme si prečítať tie veci. Wave receiver? Who is listening to us? Á, to sú všetky tieto veci. Je to aj to, čo som učoroval? Čo tu je? Miss, last seen at lake, missing person, other missing teens. Dobre. Ron and Dave. NFS or working for them. Pre koho pracujú? Brian Goodwin. Goodwin under surveillance tu, tiež je odpočúvaný. Zase fotka Julie je preklopená. Čo to je? Čo sa to tu deje? Put back. Tak, tu máme ešte nejaké veci. Pick up. Tracking Davis. Put back. Okay, wave receiver. This receiver just picked something up. Like a signal? It's going beep beep. Yeah, what could it be? I don't know. You gotta find out. Alright, I'm on my way now. No, but you mama nice. Just picked up? Oh. No. A fifth of Major Bueno tequila from the creek. Are you drunk? No. I am getting drunk. What? Ona sa opia? Good plan. Super. I'm a good planner. My thinking is I could stay up all night worried I'm gonna lose my job because of the side fire, or I could not worry and let the chips fall where they may. It's not like there's any proof we were down there. My thinking is I'm gonna follow this wave receiver. Ooh, I like it when you think. I'll just leave you alone with whatever these thoughts are. Last thing I need is another big crossword breakthrough. Okay, takže rádio je vypnuté. Ale kde máme korytnačku? Čo to je? Tu ostalo už mimo plne táto gulička a korytňák, kde? Čo to má znamenať? Kde je môj korytňák? To akože som nespokojný. Som si zobral zo sebou a čo? My sa už jej zbavili, alebo? Dobre, hľadať to budeme až v ďalšej časti. Predpokladám, že určite ste nedočkaví, čo to bude, takže celý bez seba stlačíte ten like a si poviete Sohli, poď, 2500 tam už bude a ideme na to čím skôr. Takže hneď keď tam bude nazbierané 2500, tak spravíme ďalšiu časť a už to bude posledná. Upozorňujem, že už to bude jednoznačne posledná časť, kde si to dohráme, koľko to bude mať, či hodinu to vyjde, alebo hodinu. Koľko ešte viete, že ja si stále rád pokecam pri titulkách, takže video bude určite dlhšie, ale o to fajn, tu sa ešte pozriem. Side reports, no too much, Delilah lying, čiže že akože si píšem, že či môže akože Delilah klamať, že vy? Alebo wave receiver, they want it back, who? Chcú ho späť, kto? OK. Who else are they following? Koho ešte prenasledujú? OK, to je všetko na dnes. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že ste si ho užili, hoci bolo také trošku kratšie, tých 35-7-8 minút mi to tu vyzerá, že to asi bude, tak o to viac verím, že sa tešíte na ďalšiu poslednú časť z hry Firewatch. Dobre, ďakujem, kľudne podporte túto sériu lajkom a komentom a my sa vidíme čoskoro pri ďalšom videu. Čau, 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 bastičí. Ahojte.